V posledných dňoch ste mohli vidieť videá, na ktorých repujem alebo recitujem po nemecky, teda aspoň sa o to pokúšam a možno si kladiete otázku prečo. No pretože ak niečo považujete za veľmi dôležité, tak chcete na to upozorniť spôsobom, ktorý by vám asi bežne nenapadol. Napríklad tak, že sa postavíte a zarecitujete návod na použitie televízora po nemecky. A prečo po nemecky? No pretože nemčina je mi blízka od malička, v našej rodine bola vždy druhou rečou. Vďaka nemčine som objavila úžasné knihy, otvorili sa mi životné obzory. Určite ma posunula aj kariérne, takže aj vďaka nemčine som tam, kde som. Súhlasila som s tým, že sa stanem ambasádorkou projektu, ktorý spúšťa spoločnosť Stengel v spolupráci s Goethe inštitútom. Ich IT akadémie je zameraná na IT špecialistov, ktorí sú často veľmi šikovní a kvalifikovaní, ale nehovoria veľmi po nemecky. A tým sa pripravujú o ďalšie kvalitné pracovné uplatnenie. No a práve Stengel sa orientuje na nemecký trh a kvalitných ITčkárov nutne potrebuje. Áno, nemčina je dôležitá a vy sa ju môžete naučiť zadarmo. Prihláste sa do súťaže na www.stengelacademy.sk a získajte nemecký jazykový kurz. Alebo sa začnite učiť po nemecky a uvidíte, že vaše šance do budúcnosti sa výrazne zvýšia.